Určite budete so mnou súhlasiť, že ryby sú pre ľudský organizmus mimoriadne dôležité, najmä pre látky, ktoré telu poskytujú. Aj preto vznikla podľa najstarších záznamov niekde okolo roku 1958 známa treska v majonéze. Podiel ryby v majonéze so zeleninou bol vtedy 50%. Dnes ešte s vylepšenou receptúrou vzniká taká treska aj v košickej rybe. No bez moderných technológií by to nešlo. A kde sú tie? Tam som aj ja. No a tak vám môžem ponúknuť pohľad do zákulisia fungovania tejto fabriky. Košická ryba si pre svoju tresku vyberá ryby, ktoré sú voľne žijúce. Aj takto sa snaží zabezpečiť čo najviac potrebných a zdravých látok pre organizmus. Samotné ryby sa pritom musia v hlavnej etape výrobného procesu najskôr uvariť. Na výrobu košickej tresky v majonéze sa používa varené mäso, ktoré je tým pádom tepelne ošetrené a sú z neho uvoľnené všetky chuťové látky. V jednom procese vieme uvariť až tonu rybieho mäsa. Keď rybie mäso získa varením tú správnu mäkkosť a konzistenciu, putuje z varne do ďalšieho zaujímavého technologického zariadenia. Na to, aby tie látky tam boli zachované, sa následne šokovo schladí v šokovej schladzovačke. Šokovo schladiť znamená, že schladiť z teploty niekde okolo 80 stupňov na teplotu pod 15 stupňov. Po schladení sa surovina zbaví prebytočnej vody a dostáva sa do ďalšej etapy, ktorá rybacie mesu pridáva základnú chuť tresky. Meso sa v jednotlivých výrobných dávkach zaleje marinovacím lakom a odsúva do chladiarne na vychladenie. Lak je vlastne ocot, voda a sol v určitom pomere. Meso dostáva do seba tú jemne kyslú chuť, jemne slanú chuť. A zároveň v prípade, že by obsahovalo nejaké drobné kostičky, tie sa vplyvom octu v tej rybnej surovine rozpustia. Aby sa lak dostatočne dostal do štruktúry mesa, treba mu nechať čas na preniknutie. Preto sa tento krok pripravuje deň dopredu. No a keď je rybie meso nalakované, začne sa kutrovať. V potravinárskom ponímaní to znamená, že prechádza mlynčekom, ktorý ho melie na jemnejšie časti. Aj v procese výroby pritom vstupuje do hry opäť laboratórium. Kontrolujeme si parametre laku, ktorým lakujeme jednotlivé vstupy. Taktiež kontrolujeme polotovary ako napríklad majonéza, čiže výroba majonézy. Tam kontrolujeme všetky parametre, ktoré sú stanovené v našej internej špecifikácii. Taktiež kontrolujeme hygienu procesu v rámci výroby. Okrem mesa sa však košická treska skladá aj z podielu zeleniny. Tá sa pripravuje na ďalšom pracovisku. Sterilizovaná zelenina sa na veľkých sitách zbaví nálevu a prevezie na miesto, kde sa už dostáva do spracovania. Teraz sa nachádzame v priestoroch navážky šalátov, kde podľa jednotlivých receptúr moje kolegyne chystajú jednotlivé výrobné dávky na výrobu tresky. V týchto receptúrnych váhach je predchystaná receptúra a sama si pýta, ktorú zložku v akom objeme pracovníčka šalatárne má navážiť. Automatická váha teda pracovníka nepustí k ďalšiemu kroku v recepte, až kým nie je navážené správne množstvo predchádzajúcej suroviny. Jednou zo základných zložiek tresky je pritom majonéza. Vzhľadom na prísnu kontrolu a kvalitu výroby si ju v Košiciach robia sami. Celý proces výroby majonézy pozostáva z návažky jednotlivých vstupov, čiže sú to nejaké suché zložky, potom prichystá sa olej, prípadne voda. Tieto sa zmiešajú v emulgačnom zariadení za určitých technologických postupov. A teraz už späť k treske. Keď sú všetky jej zložky navážené a pripravené v správnych dávkach, potrebujú sa navzájom poriadne premiešať. Aj pri tejto práci pomáhajú technologické stroje. Po navážení jednotlivé výrobné dávky sú odsúvané do baliarne šalátov, kde jednotlivé dávky sú vyklapačom presunuté do miešačky a naraz je zamiešaných 200 kg našej tresky, ktorá ju dokonale pod dozorom pracovničky šalatárne premieša. Tak a tresku v majonéze máme hotovú. Tam, kde však končí proces jej výroby, začína ďalší, proces balenia a distribúcie. Aj pri ňom sa uplatnili zaujímavé technológie, ale o nich si povieme viac až na budúce.